Kamaráti, priatelia, vítam vás pri ďalšej relácii pre Fortuna Sports pri našom VARe. A musím sa na začiatku ospravedlniť, že som mal veľmi, veľmi ťažké ráno a už nie sme Champions of Europe. Smutné. Nebudete si môcť tento krásny čent postavovať. A keď zase možno budete môcť pospať nejakým iným klubom, že ste niečo vyhrali v Európe, lebo to sa zvykne. Áno. Hej, že we know who we are a také tie podobné veci, že Champions of Europe, alebo did you ever, akože iná tak. Takže môžete si to ešte chvíľku užívať. To na Arsenal môžeme spievať, že you'll never sing that, you'll never sing that. Ale oni vyhrali niečo v Európe, len už ale oni vyhrali PvP. No však, tak vy si vyhrali ešte horšie ako PvP, hej, takže... No počkaj, ale zase máme dve európske trofeje, Arsenal iba jednu. Dobre, ale nemôžete im spievať, že akože sa nikde nevyhrali, vieš. PvP je čo, pohár víťazov pohárov, to zase nerob z toho veľkú trofej. No počkaj, ale keď bolo PvP, tak sa hrali dve európske súťaže. Hej, bolo akože, no... Pohár UEFA, Liga majstrov, to bola tretia súťaž. Nebolo, počkaj, najprv bolo iba pre šampiónov, to sa volalo ešte inak, to boli vlastne len... To bola pohár európskych majstrov, to je, myslím. A bol pohár som pohárov, hej, čiže tedy boli len dva poháre, čiže vlastne tedy si sa nemohol inak dostať do Európy, len tak, že si vyhral pohár, alebo že si bol majster, čiže... Predsa len, že PvP malo svoju veľkú váhu, ak sa nemôžem... Slovan to má doteraz na Twitteri. Tak, čiže vtedy to naozaj malo reálne veľkú váhu. Jak sa začali tie kluby, jak sa začali meniť tie európske súťaže, tak potom bola Liga majstrov, Európska liga a pohár z pohárov a potom teda zrušili pohár z pohárov, dali to do EU. Takže... A teraz hráš Európu každý chuj, aj Chelsea bude hrať. No ne každý chuj, ale ja som teda rozmýšľal, že keby tá Fiorentina vyhrala a keby tá Atalanta nebola drbnutá, ale na kompletku, hej, že nemohlo hrať nakoniec až 10 tú Európu? 9 bolo. Aj keby Fiorentina vyhrala, aj, takže nič bude, nebolo. Bude 8, ale mohlo ich hrať 9 a AS Rím mohol hrať. Fiorentina bude hrať znova konferenčnú ligu. Takže skončila znova čo, 8? Myslím, že bude 8. Ale tak tretíkrát bude vo finále. Pán Víč, keby skončila 8, ale dostala by sa automaticky do Európskej ligy, tak keby skončila 9, dobre, to je jedno, najpodstatné. Ne, hrajú v 8, určite hrajú v 8. Hrajú v 8, ale áno, to dva vieme. Rímske kluby hrajú Európsku ligu a AS Rím mohlo hrať Ligu majstrov. Bolo by tam ďalšie derby, by tam bolo, mohlo by to už zaujímavejšie. Ale hovorím, ja som teda len to ma zaujímalo, že každopádne... Ty sa chcel zbaviť silnej Fiorentiny z konferenčnej ligy, sa bojíš čo dvojnásobného finalistu? Nie, tak máš pravdu, Fiorentina skončila 8, čiže asi by to bolo jedno. Keby vyhrali, by hrali 9, no. Počkaj, no. No nič, no, každopádne Fiorentina to nezvládla, opäť inak, treba povedať, že... A opäť dostala gol v poslednej minúte, alebo na konci zápasu. Hej, že treba povedať, že teda vyhrať Muťo ligu není len tak pre všetkých. To zase nie. A dokedy to môže byť Muťo liga, to som zase šopýtať. Už to není Muťo liga, respektíve, takto Muťo liga to bude dovtedy, kým ju Chelsea nevyhrá, lebo zase to není len tak, že Muťo ligu si dal, to asi je zase nedám. Počkej, ja som si práve, že myslel, že keď začneme hrať, že už to no, bude, to musíš vyhrať. A to není sranda. Že už to bude Euroliga. Skočím ti do reči, inak neviem, to že ju nie je ľahké vyhrať, sa presvedčila teda Aston Villa, presvedčí sa to aj Chelsea v budúcej sezóne, ale neviem, či si všimol, strašne veľa fanúšikov Aston Villa bolo v Grécku, lebo mali kúpené hotely, letenky, všetko možné. A tam zobrali to akože výlet a som videl fotky a videá s krčiem, ako spievajú, ako povzbudzujú, tak išli na zápas Fiorentina. A komu fandili? Netuším. Netuším, že či Olympiakos sú. Akože, samozrejme, veď na druhej strane Fiorentina je ľúto, predsa len dvakrát po sebe vo finále, dvakrát tam padnúť není zrovna radosť, ale Gréci doma, hej, že naozaj koho by napadlo, teda, že keď sa určovalo miesto finále konferenčnej ligy, teda až dobrú Ateny, že by tam mohlo byť nejaké grécke mužstvo. A ja som sa, akože, priznám sa, že keď som videl ten Olympia, ja som nevidel ani jeden zápas hrať v tejto európskej akože, edícii, ale viem, že bol to obľúbený super Slovan Bratislava v predkolách Ligy majstrov UEFA a tak. Takto my sme s nimi hrali s Olympiakosom Pyrus v Európskej lige v tejto sezóne. U nich sme prehrali 2-1, doma sme vyhrali, takže a boli že reálne slabí. Ej, my u nich sme prehrali 2-1 tak, že bolo 2-0 a vtedy tam nastúpili hráči, nechcem mať, že záčka, to by bolo silné slovo, ale vtedy nastúpil Paketa, ďalší, Paketa dal aj gól. Čo tu kartu, ne? Tam nie. Pýtam sa, no dobre. Takže reálne ten Olympiakos bol že fakt, že slabý. A to finále včera bol, že... No ja som si hovoril, že nechajte tomu Westhamu ešte na rok trofej, však to je hamba, aby jeden z týchto dvoch mal trofej. Teda, čo som sa povedal, bolo to, že ja si ten Olympiakos pamätám teda so Slovanom, že sa častokrát stretávali, to, že 2 roky po sebe na seba narazili, ak sa nemýlim v nejakej fáze, či raz dokonca v skupine. Nepodstatné, viem, že častokrát...
A presne ako hovoríš, akože neviem, či sa tam niečo strašne zmenilo, alebo proste, či sa tam ten Olympiakos nejak extrémne posunul, ale vo všetkých tých zápasoch bol Olympiakos samozrejme, že favorit, čo Slovanu vyhovalo a hral s ním, že dobrý zápas. Takže vždycky, potom, jak skončil ten zápas Slovanu s Olympiakom, si povedal, že piče, že tu mohli, vieš, že proste, že také to boli zápasy, tak si hovorím, že čo sa tam zmenilo, keď za 2 roky, keď ja toto pamätám, hrajú finál Európskej ligy, konferenčnej ligy. Hej, tak možno trošku šťastička. Ja som si písal s tvojim ešte nie kamošom z Vili, teda z Birminghamu, čo fandí Aston Villa, tak po zápase ani doma, čo pukli 2-4, tak vravel, že taký dosť zápas blbec, hej, že ani súdi im moc nepomohol, aj že ten Švéd není brankár, hej, že proste bolo to tam také trošku, že no proste dostaneš doma 4 góly, tak ako asi neviem. Poznám, my sme dostali aj 6. Proste akože takto proste všetko spadlo do jedného zápasu, že oni nepremenili šance, Hentým niečo fúkol, brankár dostal 2 góly, takže bolo také trochu smolné. Odvetu už, tak by som povedal, trošku Vila odflakla, lebo teda zamerala sa na to, že predsa len radšej hrať Ligu majstrov, ako byť víťaz konferenčnej ligy a mať isté miesto v Európskej lige. Takže okej, budíš. Ale teda prekvapujúci víťaz pre mňa, veľmi by som povedal. No. Veľmi, veľmi. Ako čakal som niekoho iného, ale tak vidíš, tak taký je. Ja sa musím ospravedlniť tiež, že v finále som si opustil dokonca. Videl som tak do konca prvého polčasu cca, už tuším okolo 4 minúty som zaspal, hej, priznám sa, lebo napríklad to bolo fakt nula. To bolo strašné. A zadrúžil som si myslel, že tá Fiorentina to už je zvládne, hej, že proste, že potom si pozriem nejaké highlighty a že zabavím sa. A potom našťastie vyhrali tí Gréci v predĺžení, lebo keby mi ušli penalty, tak to by som bol nasratý, lebo z penaltičky mám rád vždycky. Skočenie do reči, to bol tak nudný zápas, že ja som asi trikrát pri ňom zobudil. Naposledy, keď tam vrieskal, neviem či Merčiek, alebo kto, keď padol gol v tej 116. ktorej minulý som otvoril oko, videl som, že je gol, dokonca som videl, že ide to riešiť VAR. Priznám sa, doteraz som nevidel replay, takže ak hovorím blbosť, ospravedlňujem sa, či to nakoniec ten VAR riešil alebo neriešil. Ale zdá sa mi, že sa išlo riešiť VAR. Ja som dokonca nebol schopný udržať to oko otvorené na to, aby som si pozrel, čo ten VAR rozhodne. A zaspal som ešte predtým, ako ten VAR prepli, takže no. Takže nejako rozhodli, viditeľne úspešne. Viem, že v nejakej 9. minúte Fiorentine nebol VARom uznaný gól. Každopádne, predsa len iné finále je, keď tam je nejaké anglické mužstvo, ešte jedno z našich dvoch mužstiev, predsa len sa trošku viacej užívame. Ty si minulý rok prežíval finále konferenčnej ligy, pomaly viac ako Liga majstrov pre všetky ostatné mužstva. 3 dní si bol v Prahe a podobne, takže si si to naozaj užil. Pevne viem, že si to rovnako užili aj fanúšky Olympiakosu. Určite, jasné. Keď to vyhrá, že to skvelá trofej, takisto je aká Carabao Cup. Hej, že keď to vyhrá, že to prvá cenná trofej v Anglicku, keď to nevyhráš, tak je to Mickey Mouse Cup, čiže to je určite kúcti. Teda zatiaľ máme takých európskych šampiónov, nechcem povedať, že zvláštnych, hej, ale teda zrovna ani Olympiakos a ani Atalanta zrovna nie sú mužstva, ktoré by zbierali európske troféje. Čo je na jednej strane, že milé, hej, lebo tak predsa len aspoň môžeme vidieť, že naozaj všetky mužstva tá známa veta už vedie hrať futbal, hej, a proste už nenájde slabého supera v Európe, sa ukazuje. No ale krásne premostíme k finále Ligy majstrov, lebo teda, tak som sa na tom zamýšľal a si hovorím, že by to ten Dortmund mohol dať, že by tam tak zapasoval, vieš, že by to bolo, že Olympiakos, Atalanta, Dortmund. Nie, že by som ich dával aj úroveň, bože chráň, hej, ale vieš, že bolo, že predstavte, že Olympiakos, Atalanta, Real Madrid. No, ja si myslím, že to musí byť asi sen každého neutrálneho fanúšika, fandi Dortmundu. Nič proti Realu Madrid, ale a možno trošku zamiešali karty s tým rozlúčkom Tonyho Krosa, lebo aj neutrálne fanúškovi trošku, že si povie, že áno, že tak ten Tony, ale zase má tie jeho kopačky, majú dosť trofejí. No, má ich 5, no. 4-krát Real, 1-krát Bayern, ak sa nemýlim, v Lige majstrov. A tomu Markovi Rojsovi by som to asi doprial viac. Fakt, že keby bolo 0-0 v nadstavenom čase, dá Marko Rojs gól, ty vole. To je bolo niečo ako Leicester, keď vyhral Premier League. 0-0 si dosť dobre predstaviť, neviem, že by tieto dve mužstva hrali, ale tak zase nikdy nevieš, že je to predsa len to finále. A samozrejme, že nebudem tvrdiť niečo iné, ja budem faniť samozrejme Borussia Dortmund. My tam aj boli na semifinále. Aj sú to kamaráti našich kamarátov z Kolína. Kolína, hej, aj všetko, aj predsa, nech si nepovedal, aj teda Toni Kroos, aj voči Markovi Rojsovi, tak predsa ideš na to správne. Ten jeden by si tú európsku trofej zaslúžil
a tú vernosť, hej, už keď nie pre nič iné, keď my rozdrbali titul v poslednom kole, hej, pre tože do stenou, tak som sám zvedavý. Na druhej strane posledné dva zápasy na Wembley zvládli minimálne kurzovo, nech sa páči, že outsideri, to by bolo veľmi škaredé spomenovanie, ale teda kurzovo nie favoriti, či už to bol Southampton, alebo či už to bol Manchester United z Manchester City. Tak ďalšie, mohli by napodobiť. Tretie prekvapenie vo Wembley v priebehu dvoch týždňov. No. Bolo by to milé. Samozrejme o tom, že Real je obrovský favorit, sa asi baviť nemusíme. Ja sa priznám, že pre mňa, pretože som to tu aj rozprával, som aj tý, keď ukazoval, že bol, že po žrebe 8 finále, bolo pre mňa, že jasný, že najväčšia ľutovka bola, že Atletico Madrid, akože ten Dortmund projede. Nevyšlo. Potom ich mal projít Paríž. Nevyšlo. No a teda už sú tam, kde potrebujú byť. Počkaj, niekoho som zabudol. Koho ešte vyradili? Nikoho si nezabudol. Vo štvrťfinále Atletico Madrid a 8 finále. 8 finále bolo, to bolo Eindhoven hral s Atletico Madrid a Dortmund hral... Kamuško, ja si nepamätám, čo bolo včera. Zabudol, na to 8 finále zabudol, takže štvrťfinále 8 finále, to by sme mohli vedieť, keď z koho prešiel. No, každopádne, neviem. Naposledy ich 8 finále vyradil jeden masívny londýnsky veľký klub, ktorý jediný vyhral Ligu majstrov, hej, čiže naposledy sme ich vyradili, teraz sme už povičali nejakých hráčov. Ja tak na tým rozmýšľam, že ono je to pekné, že Chelsea je jediný londýnsky klub, ktorý vyhral Ligu majstrov, ale dovedete, že s kým sa porovnávaš? S trápnym Tottenhamom, s ešte trápnejším Arsenalom. Máš tam krásne kluby ako Fulham, Crystal Palace, West Ham, keď som na niekoho zabudol, sa ospravedlňujem, ale tak zase myslím si, že na čo to môže byť, 15 minút aglomerácia dokopy, hej, by tam mohol ešte nejaké iné mužstvo vyrásť, ktoré by dokázalo v tak futbalovom meste vyhrať Ligu majstrov, takže budem sa tým ďalej hrdiť, pochopiteľne, ale teraz my sme dokázali naposledy vyradiť, no tak teraz idú do toho finále a akože na druhej strane musím povedať, že je tam tých príbehov veľa, aj ten Mats Hummels a podobne, hej, nenominovaný na Euro a podobne, takže... Niklas Süle, ten chce chudnúť. To vidíš. Tak s ním si nedáš nejaký challenge. Ale on taký určite nemôže byť, to sa mi... Ale je. To nemôže byť aj profesionálny futbalista, akože to musí byť nejaká zlá fotka, neviem, niečo. Vieš, zo zlých fotiek to často býva, fotka klame. Hej, čiže možno má malé dresy, vieš, stane sa bar, čo sa môže stať, takže... Takže spomali s tým, hej, ale proste tak nemôže vyzerať jeden profesionálny futbalista, tomu akože absolútne nedokážem uveriť, hej, ale tak je tam tých príbehov veľa, určite by sa nám Madsen lepšie predával ako víťaz Ligy majstrov, takže pochopiteľne ja to budem fandiť. Neviem, či si čítal, ale teda ďalší hráč, ktorý sme dobre predali a nám zase pricinkli nejaké peniažky, boli ešte za Edena Hazarda. Jasné, 5 miliónov za finále. A ešte nám cinklo aj sa Masona Mounta. Za FA Cup. Za víťazstvo FA Cup, tuším, dostali za víťazstvo FA Cup 3 milióny, sa nemýlim, a 5 poslali dám, takže... Čiže tie klauzulky v tých zmluvách sa celkom akože, sú celkom fajn veci, hej, takže aj za Masona nám cinklo 5, takže mám byť nesmú doma. Okay. Mal si starosti s našimi financiami. Desinkov si nepočítal. To som nepočítal, tak to je pravda. Aj keď hovoríš, že klauzula v zmluvách, nebudem to rozoberať do detailov, ale asi 3 dní dozadu sme na toldo pridávali také info o financiách Realu Madrid a zrovna včera, teda deň pred našim nahrávaním 29., keď bolo to finále konferenčnej ligy, tak mala Taylor Swift koncert na novom Santiago Bernabeu, naozaj, že bolo to krásne, o tom žiadna. Ale kamoško, ja nebudem zachádzať do detailov, kto chce, nech si vypočuje, ale oni keď hovoria, že máme väčší štadión, budeme mať väčšie príjmy, áno, budeme, očakáva sa, že sa zdablujú tie príjmy, že naozaj to bude, že veľký revenue stream aj z tých koncertov, ale neskončí všetko v Reále Madrid, takže kto chce vedieť, vypočujte si, Reál sa musí trošku podeliť o peniaze. S mestom? Alebo s nejakou stavnou spoločnosťou Papa Pereza, alebo s kým? S investičnými firmami americkými. To je horšie ako mesto. takže veď samozrejme, dajte si, ja som ešte posledné financie Reálu Madrid, teda nemám vypočuté, ale samozrejme veľmi rád si vypočujem. Tak to sú dobré, to akože zhodnotím, že je to jak to majú štrukturované, to je výborné, ale zase to neznamená, že urobíš tu koncert Taylor Swift, všetko pôjde tebe, tak ako to je v prípade Tottenhamu, lebo v Tottenhame tam urobí Beyoncé 5 vypraných koncertov,
mali 5-krát príjem za koncert Beyoncé. Myslím, že Beyoncé to bola, ak sa nemýlim, ja som si istý. Aj duším kto, ale samozrejme museli zaplatiť interpreta, pochopiteľne ešte. No, aj, samozrejme aj tie náklady na všetkých stewardov, catering, hento, tamto, že to není, že keď ti to vygeneruje x miliónov, či všetko zostane, však poznáme to. Rozumieme tomu, hej, čiže pochopiteľne financie Realu Madrid sú, verím tomu, že určite na poriadku, lebo teda Papa Pérez asi je trošku hlavička a myslím si, že málo kto by dokázal, alebo s kým ho porovnávať, hej, že proste naozaj, že na jednej strane je predsa len to, že ten Real Madrid akože veľmi, veľmi ťaží z toho, že proste je to Real Madrid, hej, a že berím tomu, že keby tu pristala zmluva pre nás dvoch, že ísť robiť podcast o Reale Madrid? O Reale Madrid za X, alebo ísť robiť podcast o Crystal Palace. Ja, chcel som povedať nejaké väčšie kluby. Tak jeden výborný podcast za Crystal Palace je to zase. Tam by som za to nekecal. Chcel som nejaké väčšie, musím zapovedať, chcel som povedať, že v obajerným Mníchov, hej, no tak asi myslím si, že sa zhodneme, že do Madridu by to bolo asi výrazne príjemnejšie, hej, takže predsa len aj verím tomu, že tí hráči, ak to tomu pristupujú, napríklad sme u nás v podcaste rozobrali, že Manchester United už mal Tonyho Krossa na udičke nahodené, s Markiem sa tom bavili a teda on ako veľmi ho chcel ako náhradu za Paula Scholesa, ale keď sa prestal ozývať a trošku sa menej žhavili telefóny, tak Manchester asi zašipil, kde je problém, no a bol to presne ten daný problém, kde sa ozval Papa Pérez, no a tak predsa len ešte aj asi aj Manchester United, aj keď aktuálne zase vyhral cenu najhodnotnejšieho klubu, tak predsa len pred tými hráčmi, keď si vybere, že Manchester, Madrid, Real, či už City, alebo United ako mesto, klub, všetko, tak asi do toho. Madridu sa ti dobre prestúpi. Prihral si mi teraz, vôbec sme neboli dohodnutí, jednu tému, keď hovoríš Manchester United a spomínal si Manchester City, tak veľa ľudí sa pýtalo, ja na to celkom pravidelne odpovedám, najmä na Facebooku, Instagrame pod tvojim palcom, čo sa týka odpovedania na komentáre, ale veľa ľudí sa pýta, že či nebude mať Manchester United problém v budúcej sezóne európskych súťaží, keďže sa dostal do Európy vďaka teda víťazstvu na City v pohári, bude hrať Európsku ligu. A či nebude mať problém kvôli tomu, že Jim Ratcliffe, a teda Ineos, vlastní Nice, francúzsky Nice. A podobný prípad, a to sa tiež pýta, možno ešte viac ľudí sa pýta na Manchester City a na Gironu. A ja to skúsim tak nejak zľahka a veľmi jednoducho vysvetliť pre vás, čo počúvate. Tie pravidlá sú samozrejme v platnosti už dlhé roky, vždy sa dali nejakým spôsobom obísť, UEFA ich dokonca teraz ponovom, keďže sa zmení štruktúra Európskej ligy, konferenčnej ligy, ligy majstrov, všetky tie výpady, presuny, ústev medzi súťažami a tak ďalej. Tak to teraz zmenili, ale oni to zmenili v marci a mužstva majú na implementáciu do 3.6. na implementáciu nových pravidel. Najviac sa to týka City a Girony a United a Nice. V minulosti sa to samozrejme týkalo napríklad Salzburgu s Lipskom, v minulej sezóne, konkrétne v minulej sezóne mala problém Aston Villa s Vitoriou Guimaraes, oni majú rovnakého majiteľa, respektíve rovnakú finančnú skupinu, alebo teda futbalovú skupinu. Brighton a Union Saint-Gilloire riešili ten istý problém a napríklad aj AC Milano a Toulouse majú rovnakého investora. Teda skúsim to skrátiť. Aktuálne pravidlá hovoria o tom, že jeden klub alebo jedna skupina nemôže mať, oni to volajú, že decisive influence v tom danom klube, to znamená nejaký väčší vplyv v klube a to sa delí na x časti. Jednak je tam podiel, ten ponovom nesmie presahovať 30%, v prípade Girony presahuje, je to 47%, lebo tam má City Football Group 47%. V prípade Nice a Manchester United to problém nie je, lebo tam má Jim Ratcliffe iba 27% v Manchester United. Tam to problém nie je, ale to decisive influence nehovorí iba o tom podieli, ktorý tam vlastnia, hovorí aj o tom, že či sú presuny hráčov medzi klubmi alebo v rámci tej skupiny a sú povolené maximálne 3. A toto by napríklad už Girona nesplňala, pretože v rámci City Football Group dostala z Manchester City dvoch hráčov a Savio prišiel z Troyes, ktoré tiež patrí do City Football Group. Takže to je ďalší problém, ktorý oni majú. Potom je tam xx ďalších problémov, napríklad čermení v borde a vymenovanie zdvojených funkcií a tak ďalej. Napríklad Manchester United teraz vymenoval nového CEO aj nového CFO, všetci pochádzajú z Ineosu a tamto problém už je. V minulej sezóne AC Milano napríklad riešil tento problém s Toulouse tak, že oni mali v borde Toulouse človeka, ktorý bol v tej investičnej skupine AC Milana a tak ďalej.
Všetko sa vyriešilo, ale teda ako sa to môže vyriešiť od budúcej sezóny, tak jedna z možností je, že klesne podiel pod 30%. Mimochodom, City Football Group a Girona, tak Girona je tretí klub s najmenším podielom City Football Group vo svojich štruktúrach. Menej majú, myslím, iba nejakí Číňania a Yokohama, tam je tuším 20% iba, ostatní majú viac. Väčší vplyv toho CFG, City Football Group, vo svojich štruktúrach. No a teda môžu robiť dve veci. Buď môžu klesnúť po 30%, a to sa UEFA dokonca bojí, že by mohla byť žalovaná, pretože tým, že sa to iba v marci schválilo a do 3.6. to musia aplikovať, tak sa báli, že v prípade, že klub by musel predávať svoje akcie nejakej tretej strane, bol by nútený predávať ich za nižšiu cenu, ako ju má, aby splnil ten termín. A UEFA povedala, že môžu to na jeden rok previesť ten svoj podiel na tretiu stranu alebo do nejakého trustu, a majú teda rok na to, aby to vyriešili. Takže suma sumárum, rieši sa to, ale nemyslím si, že United a Nice a Girona a Manchester City by to nezvládli. Ak by to nezvládli, musel by ten horšie umiestnený tým z domácej ligy hrať nižšiu súťaž. To znamená, Girona by musela hrať Európsku ligu, ak by to nezvládli, a bacha, United by hrali konferenčnú ligu. So you are telling to give me chance. Jak v obľúbenom filme Blbý a blbšík, pripomeniem tú hlášku, hej, to je, jak on tam rozpráva tej krásnej dáme, ktoré uniesli toho manžela, že takže je tam šanca, že by si mohla byť moja frajerka, a ona mu hovorí, že tak jedna ku miliónu, a až yes, hej, takže... Ale tým, že to môžu dať do toho trustu na minimálne jednu sezónu, tak to samozrejme spravia. Ja to samozrejme upokojím, takým, ty si to dal takým zložitým príkladom, ja dám takým jednoduchším príkladom. Veľa ľudí mi na Instagramu poslalo, hej, ten tweet o tom, že Manchester United si môže mať problém a blablabla, a teda, že ešte môže aj konferenčnú ligu. A ja som dostal s tým vtipným memečkom, takže chance. Na každom tom odpísal, že kľud, chlapci. Keď mohol hrať Salzburg a Lipsko Ligu majstrov, tak môžu hrať že všetci, hej, a trochu sa niekto pohrá s papiermi, hej, a bude to v finále v poriadku, hej. Čiže na to by som sa naozaj nespoliehal, a on by si to opísal veľmi zložito, čo treba cez spraviť, a ja teda poviem jednodušenie, keď aj Lipsko, aj Red Bull, Salzburg môžu hrať spolu Ligu majstrov, tak môžu hrať všetci. Inak... Ja len k tomu dopoviem napríklad jednu vec, že v minulej sezóne, keď sa to riešil, ten Brighton bol taký najvýpuklejší prípad, oni sa vždy dohodli, a dokonca oni sa vedia aj mimo tých pravidel dohodnúť s UEFA, a údajne, nemám to samozrejme na 100% potvrdené, to nemá asi nikto, tak práve Brighton, Union Saint-Gilloise a v minulej sezóne AC Milano, Toulouse a Aston Villa Vitória Guimaraes sa dohodli, že nemusia znížiť ten svoj podiel až tak, ako by mali, respektíve znížili ho, ale myslím, že po deadline a tak ďalej, ale ako trest si nemohli v danej sezóne presúvať hráčov medzi týmito klubmi. Takže... No. Čak to je jak trest potom, keď UEFA riešila Volkom City, zase ďalší príklad poviem, hej, no tak bol pre nich strašný trest zaplatiť 20 minútovú pokutu. No, určite doteraz plačú nad tým, že to musí zaplatiť, ale tak však to už zase nechajme na potom. Niečo som chcel múdro. Ja chcel som povedať, že neviem, či si čumala, Salzburg nevyhrá ligu. Tu prísam sa nesledujem Rakúsku, že to neviem. Ani ja, ale čítal som, že Arsenal má nejakého bombardéra. Do kráľa strelcov v Šturme Graz, tuším. A že dokonca vyhral ligu, tak si viem, že počkaj. Som sa čítal, že akože dal toľko gólov a vyhral ligu. Tak počkaj, to už naozaj, čo sa to tu deje v tomto svete, keď nevyhralo Salzburg ligu, hovorím si, pak som si naozaj musel si nalodovať tabuľku a pozrel som si, a naozaj o dva body, Graz teda vyhral ligu pred Salzburgom. To bol ten tým, na ktorý si Slovan veril ešte pred 3 mesiacmi, že by ho mohol vyradiť, hej? No však vo finále... Akože nechcem povedať, že mohol, ale tiež sa im to v tom prvom zápase v Grazi, že čo sa mohlo, akože tak sa tiež pokazilo, od penalty, od výlu, akože naozaj, že... Ale zase, akože takto, že Slovan, akože predsa vždycky vedel zahrať lepšie pre tým lepším mužstvám, kde nebol treba tvoriť a hrať na kontu, tak však je to treba vedieť, o tom by si ty vedel rozprávať hodiny a hodiny, že aj to treba vedieť. Čiže napríklad ja som po tom prvom zápase, Graz Slovan,
akože, koľko to skončilo, 4-1 alebo 3-1, alebo vysoko to skončilo, to vysoko, 3-1, ak sa nemýlim, alebo 4-2 dokonca, nepodstatné. Myslím sa to 4-1, tuším. Nepodstatné. Mal som takú tú nechuť akože v ústach, že naozaj, že okolo šťastia tiež tam Slovan ani len, ani len neprdol, že mal, hej. Čiže debilný gol do šatne, ešte hneď do šatne úplne debilnejšia penálta, takže tak, ale áno, teda je to mužstvo, ktoré teda vyhralo Rakúsku ligu, bude mať priamu účasť v skupinovej fáze Ligy majstrov a teda Salzburg ešte bude hrať kvalifikáciu, hej, takže... Druhý rakúsky tým hrá kvalifikáciu do LM. Presne tak. OK. Takže, teda aspoň ak ma neklamal aplikácia, kde si povedal výsledky. Priznal som, vôbec som nesledoval teraz Rakúsku. Ani ja len hovorím, že naozaj, že úplne som si klikol len kvôli tomu, to ma to teda zaujalo. A priznám sa, že by som teda čakal, že keď niekto konečne ten Salzburg porazí, by to mohlo byť nejaký Rapid alebo Austria, alebo niečo takéto, ale tak nie, je to Sturm Graz, takže ja teda Arsenal čakal, rozumiem, čo bude robiť so svojím bombardiákom. No ale čo, tešíme sa na finále Ligy majstrov, hej, to sa každopádne, tešíme. Povedzme, komu budeme fandiť, to snáď pozerať budeme, hej, veľa ľudí napísalo na nejakú sledovačku, ale bohužiaľ ja sa všetko. Prečo sme obidvaja tak trochu nezvládli včerajšie pozeranie finále, bolo to, že sme mali za sebou dvojňu krásnu akciu v Trnave. Kamo, ja som... Akože podpisoval som veľa vecí za svoj obchodný život a biznis kariéru, ale fakt keby, že spočítam tie podpisy, čo som včera rozdal na štadióne Trnavy tým deckám, na ruku, na šal, na dres. Bola krásna akcia McDonald's Cup, kde sa hralo finále. 25. ročník. 25. ročník, gratulujeme Piešťan, ktorí pôjdu aj na Euro. Kde samozrejme Muťo slúbil, že ideme pozrieť pochopiteľne, lebo však on má málo povinností, bude mať v Nemecku na Eure, ale teda však veď snáď to nejako vymyslíme. Ale teda krásna akcia dvojdňová, dosť bolo slnečno, povedzme si ako je. Ja som celý život, ak si popísal tie podpisy, ja som celý život zvyknutý podpisovať sa, že je Turček, lebo tam som vždy podpisoval všetky svoje, už školu tak podpisoval na písomky, na čokoľvek. A keď som aj faktúry a podobné veci podpisoval, tak vždy je Turček, takže podpísať sa ako Julo bol zhodkom umenie, ale tak nejak som to zvládol. Ale teda, preto sme boli takí padnutí, bolo teda aj to, že teda tam boli dokopy 2 dní, slnečko pieklo, krásna akcia. Zahrali sme si ešte aj exhibičný zápas. Oh, to bolo výborné. Opäť doporučujeme tým, čo nesledujete na sociálnej siete, tak si skúste nájsť na Instagrame alebo na Facebooku. Také ani nie sú podľa mňa, všetci sledujú. A tak keby náhodou sú niekto, takže nech si pojíča odfarnajky niekto do Instagrama, keď nechce mať, tak môžete pozrieť môj fantastický brankársky zákrok. To bol inak krásny. Kde som vyťahol temer istý gól. Špičkami prstov na tyčku. Prstami preto, lebo stále nemám tie rukavice. Od Dominika Holeca. Ale už keď dojdem, že Bratislavy posledný, tak mi určite prinese, tak som mi musel škončekný prstov vytiahnuť a teda podarilo sa mi to na tyčku a potom doklepávačku do prázdnej bránky som už nezvládol, to už mi daje aj Medjogol, hej. Teda, no, že je to zase ligový kanonier, hej, cez 100 gólov, takže bude mu to odpustenú, ale teda nás sme tuším prehrali 6-3, alebo 6-3, nie, 6-3, 6-3, ale zase prvý gól dal Kudus. Kudus, falošný Kudus, druhý gol dal, tuším, Kopačkovo, Andrejko, náš kamarát, takže bolo to, potiahli sme, ťahli sme naše mužstvo, ja som chytil asi 3 góly, takže čo sa dalo, sme spravili. Zároveň potom tak vyzeral ten večer, hej, že mŕtvola. Decka sa strašne užili. Počkaj, ale to zase, aby posluchačovi ten zápas trval 2x10 minút. Však bola to makačka a ešte samozrejme na malé ihrisko, hej, že teda samozrejme, že brr, hej, že by to malo byť na logon, to by sme už naozaj nezvládli. No ale teda samozrejme, čo sa nestalo, tak bomber dostal dres, krásny, žlto, aká to bola farba? Taký kamposovský, taký kriklavý, to taký... Strašný. Kto vie, aké dresy mal, jak sa volal Campos? Tak to ti nepoviem, krstné meno. Jorge Campos? Taký mexický brankár, taký menší mexický brankár. 1,40 m mal asi, to, také kriklavé ale... dresy mal, strašne voľné on mal. Veľké, lebo aby zväčšoval svoj objem, hej? No tak samozrejme, tak ja som dostal, aby som zväčšoval svoj objem, by som potreboval tak, čo... XXXL, aby som zväčšoval svoj objem, aby to bolo normálne, by som potreboval tak XXL. A ideme sa obliekať a v šatne pristali nám tak krásne dresy, na ktoré veľmi pekne ďakujeme. A bomber tam má pripravené L-ko. Tak asi si viete predstaviť, ako som vyzeral. Dáme vám sem takú fotku, vám sem strihneme. Fakt chceš tam dať fotku? No čo, však my si každý pozrieť. Strihneme vám sem takú peknú fotku, že jak vyzeral bomber v L-ku. Víš, aký by bol aspoň, že čierny ten dres, že ale to bolo, že slim fit, kriklavý, ktorý zvýraznil, že všetko.
Presne tak, tak v takom som mal, v L-ku som bol, dáme vám sem takú fotku, tak si potom môžete pozrieť. Ale každopádne, keď som tú fotku videl, čo nám dneska poslali, alebo teda niekedy večer dostali do mailu, organizátori, tak som si povedal, že naozaj... Počkaj, oni nám to poslali s tým, že tu máte nejaké vaše fotky, môžete niekam zavesiť, jasne. Keď chcete použiť to na sociálnych sieťach. Tak to si ešte myslíme, či chceme na sociálne siete zamestnávať, ale tak porozmýšľame. Každopádne, pointa, ktorú som oznámil, bola tá, že to ani nevieš, že brz sa prihľadá do kamery ja. No však ja som zdvihol, bo či je na gančovo. Keď som teda videl tú fotku, tak som si povedal, že ja uzavriem stávku s našimi fanúšikmi. Hej, povieme to aj tu, povieme to aj v podcaste, aj to hodím na socky, že prvý školský deň, čiže po uzavretí prestupového obdobia, ak sa nemýlim, v Anglicku. 2. septembra, 3. septembra, prvý školský deň. Prvý školský deň. Musím do prvého školského sa odvážim, hej, a musím schudnúť 10 kg. Hej, samozrejme, že hodím vám aj sem, akože teraz svoju aktuálnu váhu, to všetko hodím na socky. A nechceš hej. dať percenta? Ne, keď veľa vážiš, tak budeš 10 kg. 10 kg. Dobre. Počkaj, aj keď veľa vážim, 10 kg je akože stále dosť, hej. Tak ale iné je... 3 mesiace reálne. Ale iné je... Ne, nič, povedal som 3 kg. Čo sa ti staráš? To je stávka. To je stávka medzi mnou a fanúšikmi. A teda, kto sa bude sa so mnou staviť, tak o to, že skúdem 10 kg do toho prvého školského dňa. Inak to počkaj, to ešte pred tým prvým školským dňom absolvuješ dva VAR tripy do Anglicka na prvé a druhé dovolenky. Hej, čiže počkaj, že to je akože, to keď skúdem, to bude naozaj, že mám naplánované 3 dovolenky, ideme na Euro do Nemecka a budem minimálne dva VAR tripy za sebou, to jeden určite, hej, no takže tých akcií bude naozaj veľa. Čiže dosť sa mnou staví, že dokážem tých 10 kg schudnúť za tie 3 mesiace, tak mi napíše správu na Instagram, do mailu, kdekoľvek, do komentáru, vypýta si IBAN. To je náš transparentný účet, ktorý používame na všaké iné veci. A teraz to použijeme na to, že každý, kto sa so mnou staví, tak minimálna stávka je 10 euro. Maximálna nechám na vás. To je úplne jedno. Teda, keď to schudnem, tak tá... Takže počkaj, musí poslať ten človek 10 euro na náš transparentný minimálne. Účet. Minimálne. Alebo 20. Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre, dobre. Jedno. Zatiaľ tomu rozumiem. No. Čiže pošleš 10 a 20 euro, že tvrdíš, že neschudnem, hej? Takže on vlastne tvrdí, že neschudne, hej, aby ťa motivoval. Áno, ja musím vás schudnúť, tvrdí, že neschudne. Keď neschudnem, tak ja za všetky tie vyzbrané sumy, takže dajme tomu dokopy, že sa staví 100 ľudí o 10 eur, nech sa ľahko počíta. 1000 eur? 1000 eur tam bude. Ja prehrám, tak tam pošlem svojich 1000 eur. Akože tú istú sumu, ktorú tam poslali ľudia. Takže keď tam pošlete, že 5000, tak sa to bude stať 5 litrov. Presne tak, hej. Čiže, do tam, teda to je jedno, čiže dáme na to nejaké 2 týždne, že sa môžete zapojiť do tej stávky. Za 2 týždne bude suma, ktorú sa oznámi. Hej, teraz vymyslím si, poviem, hráme o 1000 euro, hej. Keď vyhrám a schudnem, tak tie vaše peniaze, jeden z vás, vyžrebujem náhodným, že jeden z vás rozhodne, že na akú peknú vec dáme 1000 eur. Môže to byť nejaké občianske združenie, môže to byť proste, niekto potrebuje peniažky, tie by ste na to nevedeli, ja vám poradím a viem kam, akože kam dať, ale nebude to na vás. A keď prehrám, tak ja to zdablujem. Čiže ten človek nerozhodne o tisícoch, ale o 2000. Hej, čiže... A takže v každom prípade podporí sa dobrá vec a nejaká charita. Dobrá vec, iba sa idú a akú sumu, hej. Takže dostal sa mnou staviť, tak mám cca 115 kg, už dávaj som dlhšie nebol, hej, čiže potrebujem sa dostať na nejakých 105. Ale to všetko sem, aj tú fotku vám sem dám, aj môžem sem aj váhu poslať aktuálnu. A zase počkaj, to YouTube zachytí nejaký algoritmus tú fotku a budeme na začíkanu, budeme úplne. Dobre, no nejak to vymyslíme každopádne, ale teda takúto stavku som vymyslel, takže kľudne do komentáru na YouTube napíšte, že daj IBAN, hej, a my vám samozrejme pošleme. A je to transparentný účet, hej, samozrejme s tými peniazmi sa nič nestane, všetci uvidíte, čo tam je. Samozrejme, naši fanúšikovia ten transparentný účet aj poznajú, hej, dá si aj transparentnyúčty.sk, naťukáš VAR a máš aj bez toho, aby si tam napísal. A do poznámky začne napísať, že Julo stávka, alebo kila dole, alebo niečo podobného. A to už povedal. Sme sa dopracovali. Od Niklasa z Juleho až k stávke. No, tak poďme do toho. Poďme.